Zdarec. Skúsim vám okomentovať jednu hru, čo som hral pred chvíľou. M103. Prístavná zátoka. Zaujímavá mapa. S rôznymi tankami sa tu dá vyblázniť. Čo tu máme za NM-akov. Takže mali sme tam Heaviny, dal som príkaz, ideme vpravo s metkami. Sledoval som, že kto sa čo sa s nami. T43 tu na ISU 152 si ide po svojom. T44 prieskumník vpred, no a my sa ťažky za nimi trtko dáme. Dúfal som, že v tomto teréne lepšie budem môcť skryť Váňu ako dole na priestranstve, bo viac menej tam ste na rovinke a môžete sa skrývať, akurát tak robiť side scraping, čo trošku miniete a už to máte v boku, ako miniete ten uhol. No a zbadali sme jak tigra a jak pantera, takže boom, retrack. A ako vidíte, stačilo to na to, aby išiel domov. No, už sa odtiaľ nedostal. T44 dobre zahrala. No a teraz si hovorím, ideme dole pre jak tigra. Predsa sme Heavina, ale vidíte, čo robí 54 naša. A uvidíte o chvíľu, čo mi spraví. Namierim si na tigra, idem vystreliť bank. Moja T54 mi to rovno vrazila do prdele. Tu som spravil chybu, mal som si cúvnuť po výstrele, nie ísť bokom. No a teraz automaticky môžeme očakávať nepriateľa od chrbta, takže pardon, píšem príkaz naspäť. A ako vidíme, IS-8 už sa tam ukázala a vidíme aj dole jak Tiger 8.8, IS-8, M103. Keď vylezem hore, tak vidíte, že zameraní sú na druhú stranu, na tak 44. Ale ako som videl takmer, že jak Tiger dostával tu pekne na frak, tak som sa rozhodol, že mu idem pomôcť. Prvú som dostal, ako som vyliezal, ukázal som spodok. Podarilo sa nám toho jak Tigra ustrieľať, no a teraz nevedel som náš jak Tiger je mimo, ostal tu Tiger E75. Takže šel som po Tigrovi, kým prebíjam, vidíte, cúvnem do ukrytu. A museli sme rýchle túto situáciu vyriešiť, lebo by sme sa dostali do kliešti z oboch strán. To by nebolo veľmi príjemné byť medzi týmito heavinami v strede. Takže príkaz na E75, rýchle ju dať dole. Ešte, že povozka Boga na ISU 152 trafil. Prebil som na hity. Vyššia prieraznosť. Dalo sa očakávať, že to bude ešte dosť tvrdý boj, lebo dve fullky, deviatky ešte dokážu narobiť peknú neplechu. Tu má zase moja nešikovnosť. Vystrel do prázdna, lepšie povedané do múra, nechcel som strieľať. Ešte šťastie, že sa mi podarilo prebiť. IS-8 dostala ranu a videli ste dingol, lebo videli iba vrchný plat panciera, spodok, ak ste si všimli, tak som v takej terénnej jame. Až teraz vychádzam vyššie, ale viem, že vystrelili obaja. Čiže kým stihli reload. No a teraz pozerajte, čo robí naše Isusko.
najprv ma blokuje a potom sa tu snaží točiť ako mantak. No, preto schytal dve rany, ktoré mohli ísť na mňa. Ako videli ste, s hitkom nie je problém tú 103 preraziť. No a tu už som nestihol reloadnúť, už dorazili moji spoluhráči. Čo k tomu tanku? Treba kryť spodok. Treba kryť spodok, ak máte kde. Dá sa robiť aj side scraping s tým, že musíte počítať, že vám budú zadzovať pasy. Lebo ako náhle vidíte trošku viacej a vidno vám ten weak point na spodku v báne vedľa pásu, tak hneď tam dostanete ránu, pokiaľ je to skúsenejší hráč. Tu som sa pozeral, že čo sme to mali za spoluhráčov. Hlavne ten Jak Tiger ma zaujímal. 518 za jedného dal dole, to trafil až toho Jak Pantera, myslím. A nie, pardon. Trafil toho Jak Tigra 8,8. Pozeral som, že čo to, a videl som, že celkom schopný hrať, tak neviem prečo mu to tak nevyšlo. A ešte povôzka boga. Myslel som si, že trošku za to blokovanie, pre ktoré chcipol, že sa mu ospravedlním, ale videl som štatistiky. Ani ma nenapadlo proste. Tak chlapec si nezaslúžil, lebo každý normálnejší hráč by sa nepchal a otáčal rovno vedľa Heavy, kde by ho blokoval. Takže to bolo asi tak všetko k tejto hre. Vidíte, pár výstrelov som trafil. Pár kreditov, to pár skúseností, takže to by bola taká malá hra.